Dobrý večer. Moje meno je Martin Piga, som filmár. Parallel Space je dokumentárny film, ktorý sa zameriava ktorý chce skúmať ľudí, ktorí sa rozhodli sa presunúť do paralelných spoločností. Pomocou filmu chceme skúmať ich formy paralelných spoločností, ich historický presah a aktuálny stav. Myšlienky paralelných štruktúr sa kreovali už v minulosti. Počas totality boli obmedzované ľudské práva a režim tvrdo trestal svojich oponentov. Bolo to obdobie normalizácie spoločnosti. Ako reakcia vzniklo občianske hnutie Charta 77, ktoré požadovalo od štátnej moci zlepšenie ľudských práv. Samotní signatári však neskôr priznávali, že po podpise charty nadobudli veľký pocit oslobodenia, no po chvíle ich prepadla skepsa, pretože ich požiadavky boli príliš abstraktné a nemali konkrétne kontúry. Jeden zo signatárov Charty 77 bol Václav Benda, ktorý si uvedomoval túto skepsu a povedal si, že musí sa pozrieť na možné riešenia iným spôsobom. V textoch Charty 77 je možné nájsť jeho manifest, ktorý sa volá Paralelná polis. V tomto manifeste Václav Benda navrhuje vznik paralelných štruktúr, ktoré by mohli suplovať štát. Čiže namiesto propagandistickej tlače, samizdaty, namiesto školstva, domáce vzdelávanie, paralelná ekonomika, paralelná legislatíva a ďalšie. Tým sa snažil narušiť akýsi status quo. Status quo je označenie aktuálneho stavu vecí, ktoré zahŕňa existujúce politické, sociálne a ekonomické usporiadanie. Ide o situáciu, ktorú spoločnosť akceptuje ako stabilnú, či už z dôvodu spokojnosti, zvyku alebo obav. Politici tento stav často využívajú ako nástroj na udržanie poriadku, no môže byť tiež vnímaný ako brzdo pokroku. Podobne ako ľudia v roku 1989 požadovali pád komunizmu, je neustále potrebné narúšať status quo. S príchodom demokracie sa na paralelné štruktúry zabudlo. Po 35 rokoch však vnímame, že v podobe populizmu sa ukazujú nedostatky demokracie. Ľudia, ktorí pociťujú nedostatok slobody dnes, sa znova vytvárajú paralelné štruktúry. Jedným z najliberalizačnejších nástrojov momentálnej doby je internet. Odstraňuje geografické bariéry, poskytuje prístup k vedomostiam, spája ľudí po celom svete. Priniesol možnosti, ktoré v minulosti títo ľudia nemali. V roku 2019 vznikla fyzická paralelná polis, ktorá odkazovala na myšlienky Václava Bendu. Za hlavné body sa považovali dobrovoľnosť, nenásilnosť a decentralizácia. Zakladateľmi paralelnej polis boli prevažne umelci a hackeri, ktorí sa nazývali kryptoanarchistami. Ich snaha nebola vytvoriť politickú alternatívu, ale ich snaha bola budovať paralelný svet, ktorým by nadobudli väčšiu mieru slobody. Jedným z týchto prostriedkov, ktorým nadobudali väčšiu slobodu, bolo používanie bitcoinu. Bitcoin sú decentralizované peniaze, nad ktorými nemá kontrolu žiadna banka ani štát a ktoré sú plne v moci jednotlivca, ktorý ho používa. Vďaka nemu tak vznikla najväčšia paralelná ekonomika na svete. Snahou paralelnej polis bolo aj vzdelávanie ohľadom našej digitálnej bezpečnosti. Internetom sa nesie všetko, čo sme kedy zdieľali, sledovali alebo vyhľadávali. Tieto dáta sú schopné o nás povedať mnohokrát viacej, ako vieme my sami o sebe. Preto je nutné dbať na našu digitálnu stopu, aby tieto informácie neboli v budúcnosti zneužité. Ako to už ale v silne individualistických skupinách býva, paralelná polis sa v podobe, v jakej Prahe vznikla, vlastne zanikla. Ale to, že zanikla, neznamená, že sa na paralelné štruktúry zabudlo. Ľudia, ktorí sa rozhodli prelomiť status quo, si vytvorili pomyselnú komunitu, tzv. Network state. Ide o koncept dobrovoľnej paralelnej spoločnosti, ktorá nemá územie, ale ich koordinácia prebieha v digitálnom svete.
Odhaduje sa, že dnes v rámci tejto komunity, že táto komunita má zhruba 35 miliónov členov. Samozrejme má tento koncept svojich odporcov a medzi priamu kritiku patria veci ako dane, civilná a občianska bezpečnosť, diplomacia a podobne. Mnoho ľudí vníma tento koncept ako nerealistický, ale to neznamená, že veľa ľudí nenašlo v tom svoj utopistický smer. Jedným z týchto ľudí je aj Palo Lupták, protagonista nášho pripravovaného filmu. Palo už viac ako 10 rokov žije ako digitálny nomád a svoj život decentralizoval do rôznych kútov sveta a takmer každý aspekt svojho života preniesol do paralelného sveta. Palo verí, že kým vo fyzickom svete budeme slobodu strácať, v digitálnom budeme slobodnejší. Liberation Travel, ktorú založil, pomáha ľuďom premiestniť svoj trvalý pobyt do krajín, kde im podmienky na život viac vyhovujú. Ponúka all-inclusive service, ktorým narúša súčasné status quo. Momentálne sa s projektom nachádzame v štádiu vývoja. Stále rešeršujeme tému a do filmu hľadáme ďalších protagonistov, ktorí by priniesli nový rozmer a pohľad na tému. Toto bolo z natáčania v Liberlande, takom ostrove, kde si založili nový štát, tu na nedaleko na Dunaj. Keď si chcete, tak si to pozrite. Na to, aby človek našiel nástroje, priestor a podobne zmyšľajúcich ľudí, nemusí opustiť miesto, ktoré býva. Musíme byť otvorení možnostiam a zmene. Sme pánmi našej vlastnej reality a nemusíme sa podrobovať statusu quo. Ďakujem veľmi pekne.